Priatelia, najznámejšia, najpredávanejšia, najodolnejšia, najobľúbenejšia palma, ktorú poznáme, je určite Trachycarpus fortunei. My tu v Bánovciach nad Bebravou v exotickej záhrade ich tu máme niekoľko a poďme si spolu spraviť malú prezentáciu a ukázať si, čo všetko tu nájdete. Väčšina našich paliem bola prezimovaná tu u nás a po zimovaní musím skonštatovať, že majú krásnu košatú korunu, sú zakorenené a vhodné na výsadbu do voľnej pôdy. Väčšina našich zákazníkov preferujú palmy z oblasti Galícia, z chladnejšej oblasti, kde tá palma rastla pomalšie a tu už môžeme vidieť vlastne ten nádherný hrubý kmeň, čo je taká naozaj dominanta tej palmy. Ale naopak máme aj zákazníkov, ktorí vyhľadávajú napríklad talianske palmy. Poďme sa pozrieť. A tu ich máme. Sú cenovo dostupnejšie, ale stále vysoko odolné. Veľmi obľúbené sú aj multikmene, ktoré majú výbornú cenu. Trachycarpusy pestujeme aj od semiačka, takže nájdete u nás aj takéto malé semenáče, až po takéto vysoké 3, 4 a 5 metrové kmene pre fajnšmekrov.